Šatná páni, tu máš vstup zakázaný. Tak kámo. Piešťan je to môj sused, volajú ho, že Kino, pôsobí tuto vo fitnesse, kde sa práve nachádzame a on by vám povedal niečo o svojich tréningoch. Nechcem moc rozprávať, ale môžete sa sem prísť sami presvedčiť, zazvyknúť si sami nejaké crossfity. Má tu kolektívne tréningy, crossfitu, kruháče a tak ďalej a môžete si to sami vyskúšať na vlastnej koži. Ja to radšej ani neskúšam, lebo keď som to videl, tak by bolo zle. Ale není to sranda, ukazoval mi pár cvikov a môžem povedať, že crossfit nie je až taká sranda, jak to vyzerá. Môžete si kliknúť na Facebooku Fitness City, dopravná ulica, napísať správičku, vypýtať si číslo, nakontaktujeme sa a pôjdeme si spolu takto zacvičiť. Alebo takto. Toto je ten crossfit? A ešte má jeden projekt, že neflakaj a makaj, takže neflakaj a makaj, takže tešíme sa na vás.